Aký je zmysel života? Zamýšľate sa niekedy nad tým? Ja celkom často. No a najviac mi pomáha tá inšpiratívna odpoveď, že tomu životu dávame zmysel my práve tým, ako žijeme. A je dôležité si tieto veci pripomínať, pretože nastáva obdobie konca roka, obdobie v roku hada, deviatkový rok, veľmi náročný rok. Pokiaľ niekto nemá náročný rok, tak mi napíšte do komentárov, rada si to vypočujem. No, ale v každom prípade nás tieto energie ťahajú do tej zvliekanie sa z kože a ukončovania, deviatka, ukončovanie. A tým, že teraz, posledné 3 mesiace roka, budeme mať vlastne najmenej svetla a bude nám umožnené akoby nahliadnúť skôr do tých stránok, ktoré často nechceme vidieť. A aby sme toto obdobie prešli, je dobré mať nejakú kotvu. Urobiť si nejakú kotvu, ktorá, keď máte pochybnosti, vás pozdvihne. Takže jedna z mojich inšpirácií, čo používam ja, je, že keď mám dobrý deň a fakt vnímam, že ten život je skvelý, tak si to nahrám. Ano, potrebujem mať nahratý hlas. Možno, že niekomu stačí si to napísať, tak je to v poriadku, ale ja potrebujem mať tú svoju vibráciu, takže buď si nahrám zvukovku alebo nejaké video. A keď mám potom ten horší deň, tak si to video pustím a sama čumím na seba, že odkiaľ som brala túto energiu a dokážem sa sama vlastne sebou dobiť. Čo je úžasné. A ďalšia pomocka je spojiť sa samozrejme s ľuďmi, mať svoj podporný kruh, ktorý vás vie nahodiť, máte komu zavolať, kto vás nebude vám ešte zväčšovať vlastne tie negatívne myšlienky a nebude sa vami nadávať na niekoho, kto môže za váš stav. Áno, správny kamarát, ktorý vás z toho vytiahne, je ten, ktorý vás vždycky otočí do seba a pripomenie vám, aký ste úžasný vy, aká je vaša rola, čo druhým dávate. No a tretie, čo môžete použiť, je práve ísť na nejaké miesto stretávania, napríklad na náš pobyt. To je práve presne ten dôvod, prečo robím pobyt ja s mojou kolegyňou Nami, ktorá je speváčka a hlasová koučka v tomto období. A našim zámerom je vlastne, aby sme našli ten svoj vnútorný oheň, tú iskru, pretože budeme pracovať s energiou v druhej čakre, naša vášeň životná a vlastne ju obnoviť a potom s krkom, s hlasom, aby sme vedeli ju vyjadriť a nebáli sa ju vyjadriť, aby sme mali odvahu, prekonali hanbu, stud a aby vlastne toto svetlo, ktoré si tam obnovíme alebo pripomenieme, tak aby bolo takou našou pochodňou na tej ceste teraz tým záverom toho roka. Áno, ona samozrejme, pokiaľ sa vám to podarí, tak tá pochodeň bude svietiť ešte dlho potom. Ale tieto 3 mesiace ju budeme potrebovať naozaj veľmi. Takže ja by som vás zo srdca moc rada pozvala, pokiaľ sa rozhodujete ešte, pokiaľ niekto napríklad má problém s financiami, není problém tento pobyt uhradiť na časti, áno, na splátky. Takže v popisku pod videom nájdete odkaz, je moja stránka wolfica.cz, tam nájdete tento pobyt a budeme sa na vás tešiť. Ahoj.